Dobrý večer prajem. Vítajte na panelovej diskusii, ktorá začína možno s maličkým meškaním, ale o to zaujímavejšími hostiami, ktorých by som vás teraz veľmi rada predstavila. Takto hneď po mojej pravici je pán Gabriel Raukovci, ktorý je riaditeľom spoločnosti AT&T Slovensko. Hneď vedľa neho sedí pán Pasky, ktorý je riaditeľom spoločnosti Millennium. A ďalším pánom je pán riaditeľ spoločnosti Kapko Slovensko, pán Kamenský, a v neposlednom rade vítame pána Lukáša Šimona, business analytika zo spoločnosti Softec, pričom samozrejme pán Šimon má ešte pozíciu obohatenú o rozvoj a vzdelávanie. So všetkými týmito štyrmi pánmi sa dnešný večer budeme rozprávať o téme, ktorá vám možno bude, možno nebude blízka, ale ja verím, že vás určite zaujme, pretože sa dozviete, aké iné zručnosti, okrem tých, ktorých sa učíte na škole v rámci technických zručností, využijete nielen pre úspech v nejakom výberovom konaní, ale hlavne pre váš kariérny rast. Budeme sa teda rozprávať, keby som to zjednodušila, o tom, aké sú dôležité technické, ale hlavne netechnické zručnosti pre ľudí s bohatými IT kompetenciami. Ja by som túto diskusiu rada otvorila takou otázkou. Páni, v súčasnej dobe vo vašich spoločnostiach určite prijímate aj zamestnancov, ktorí práve čerstvo skončili vysokú školu, napríklad aj fakultu informatiky. Rada by som sa opýtala, aké pozície sú u vás teraz otvorené a ako môže u vás kandidát na pozície, ktoré sú otvorené, uspieť. Nech sa páči, poprosím pekne hneď z prava. Dobrý večer. Spoločnosť AT&T poskytuje služby v oblasti prenosu hlas, dát a videa pre národných klientov. Prevádzkujeme 4 centrá na Slovensku. No a v podstate, aby som to na otázku, aké pozície sú otvorené, hľadáme ľudí, ktorí sa zaoberajú konfiguráciou alebo návrhom sieti, ľudí, ktorí robia správu databáz, serverov, hľadáme ľudí, ktorí sa zaoberajú, teda sú zruční v oblasti developmentu aplikácií alebo webových stránok. A samozrejme z tých netechnických je to potom množstvo pozícií, ktoré sú v oblasti billingu, v oblasti projektového manažmentu. Ďakujem veľmi pekne za vyčerpávajúcu odpoveď. Rada by som dala slovo ďalej. Nech sa páči. Dobrý deň, som Miroslav Krempasky, som riaditeľom spoločnosti Millennium. Naša spoločnosť 15 rokov dodáva softverové riešenia. Vlastne celá naša práca sú softverové služby a je to na technológiách Microsoft. Kebyže to tak zhrniem, my neustále príjmame ľudí, ktorí majú zručnosti, čo týka vývoju softveru, najmä čo týka .NETu. Keď budem ešte úplne presnejší, tak základné programovacie znalosti je taký základ a momentálne dochádza k špecializácii, že sa špecializujú ľudia na rôzne platformy. V našom prípade to je či už Microsoft SharePoint alebo Microsoft CRM, čiže je fajn, keď má kandidát znalosti všeobecného programovania .NETu a SQL servera, ale je veľmi dobré, keď už má aspoň nejaké základné znalosti ohľadom niektorých konkrétnych technológií, ktorými sa naša firma zaoberá. A ďalšie takéto témy programátorské, teraz nemyslím manažerské pozície, máme otvorené pozície na podnikovú mobilitu, to znamená mobilné zariadenia, aplikácie pre mobily, pre tablety a podobne. Toto sú takéto hlavné okruhy. Ďakujem veľmi pekne aj vám. Posunieme sa o ďalšieho rečníka ďalej. Pán Kamenský, nech sa páči. Dobrý večer, takže ja som skôr zástupcom toho, čo je povedzme na rozhraní medzi IT a konzultingom. Vzhľadom na to, že naša firma robí pre X bank po celom svete, kde to X je určite hodne veľké číslo, minimálne 100, tak máme veľa pozícií o business analytikoch, nebudem hovoriť na tejto pôde, ale máme veľa pozícií pre developerov. A rastieme tak rýchlo, že myslím si, že ani táto škola to nestačí vyprodukovať. Takže ktokoľvek z vás, kto má záujem, tam máme aj stánok, prídite a tam ten úsmievavý kolega v tom čiernom saku vám porozpráva potom nejaké technické detaily, nejakých javistov a podobných hľadám. Ďakujem veľmi pekne, poprosím ďalšieho člena našho panelu. Ďakujem, moje meno je Lukáš Šimon, ja som zo Softecu, ktorý má viac ako 250 zamestnancov a
a z toho, že aké pozície berieme, tak berieme analytikov, testerov a vývojárov, či už Java, JavaScript, .NET alebo databázy. Veľmi pekne ďakujem. Takže toto bola škála 4 úplne odlišných spoločností, ktoré spája to, že v nich nachádzajú uplatnenie ako profesionáli už so skúsenosťami, tak aj absolventi vysokých škôl. Otázka teraz je, ako sa do takejto spoločnosti dostať? Stačí vedieť programovať? Keď budem vedieť programovať, príjmete ma? Z môjho pohľadu treba vedieť programovať, to je ten základ, ale to programovanie len nestačí. Treba vedieť aj komunikovať, robíme v tímoch, čo určite aj kolegovia potvrdia. Treba vedieť odkomunikovať či už s tým analytikom, keď ste vývojár, alebo aj so zákazníkom, ak ste analytik. Takže sú potrebné aj iné skilly, ako len to programovať samotné, ale to je nevyhnutné, keď ide na tú pozíciu. Dobre, ďakujem veľmi pekne, spomenuli ste komunikáciu. Ja by som sa rada opýtala, aj vo vašej spoločnosti to je takto? Ja si myslím, že v každej spoločnosti, ktorá pracuje v tíme ľudí, je to nevyhnutné. Povedzme u nás o to viac, že my priamo z tvárou tvár stojíme s tým klientom a i keď tam máme nejakých business analytikov, ktorí prekladajú to, čo chce zákazník, povedzme do rečí toho dizajnu, tak na to, aby ten developer lepšie pochopil ten dizajn, tak je dobré, keď má nejaké tieto skúsenosti. A my na základe toho, že vieme, že tieto zručnosti sú potrebné, tak sme schopní prijímať tých ľudí skutočne veľmi fresh, priamo z tej univerzity a tieto znalosti priebežne doplňujeme. Takže áno, to kódovanie je základ, to je reč, ktorou hovoríte a ak ste sa u nás dohovorili aj v tom predmete, tak to vás doučí. Takže tam sa potom použije bežná ľudská reč. Bežná ľudská, väčšinou anglická. Dobre, ďakujem veľmi pekne. Takže v podstate už máme 2 typy, komunikácia a angličtina. Máme ešte niečo iné, čo by sme mali vedieť? No, podľa mňa určite, hlavne tá chuť. To je, my sme napríklad mali sme taký sen, že každý človek veľmi dávno, že keď príde už je taký hotový a skúsený, ale väčšinou to je presne naopak, že kolegovia, keď vyjdu zo školy, tak majú, teraz nechcem preháňať, ale generalizovať, väčšinou skôr také štandardné znalosti o veci, niektorí sú šikovnejší viac, niektorí menej, ale vo všeobecnosti zvykli sme si, že my týchto mladých ľudí musíme naučiť na tie technológie, ktoré my používame. Čiže nám stačí, keď ten kandidát je šikovný, že ho tak označíme ako šikovný, a potom už my ho vyškolíme tak, aby bol aj pre nás, aby to bolo obojstranne užitočné. Toto ďakujem veľmi pekne. Taký ten drive a takú, že keď ten človek skôr vidíme, že má to nadšenie pre to ITčko, pre tie technológie, tak to už je polovica akože toho dobrého. Bratia Češi hovorí, z chuti do toho púlia hotovo, takže zrejme ste práve toto príslovie potvrdil. Nechtiacej. Ďakujem veľmi pekne. Nech sa páči, Gabriel. Ja si myslím, že pre našu spoločnosť je najdôležitejšie, keď prídu ľudia na pohovor. Hľadáme ľudí, ktorí sú samozrejme tímoví hráči, pretože tak ako moji kolegovia povedali, pracujú v tíme, nie je to v individuálnych ľuďoch, ale skôr by som povedal, hľadáme ľudí, ktorí sú otvorení novým príležitostiam a sú pripravení učiť sa nové veci. Z môjho pohľadu IT je najdynamickejšie sa rozvíjajúce odvetvie. Množstvo patentov, vynálezov a rôznych vecí, ktoré prichádzajú, sú proste predurčené tomu, že ten človek, keď vyjde školu a prestal by na sebe pracovať, tak v podstate za nejaké 2, 3, 4 roky podľa toho, v ktorej oblasti pracuje, je nepoužiteľný pre biznis. To znamená, ochota neustále na sebe pracovať, rozvíjať sa a v podstate posúvať sa ďalej je možno taký tým ďalším atribútom, ktorý hľadáme kandidátov. Veľmi pekne ďakujem, takže máme schopnosť a chuť komunikovať, máme schopnosť komunikovať v anglickom jazyku, nadšenie a otvorenosť, učiť sa. Toto všetko znie veľmi dobre, myslím si, že viac menej každému je jasné. Ja by som sa teraz chcela opýtať, vy všetci 4 v tejto diskusii máte už za sebou dlhé roky práce, máte za sebou úspechy, koniec koncov hovorí o tom aj vaše súčasné zaradenie, ku ktorému ste sa nejako dostali, nejako ste sa k nemu vypracovali. Vedeli by ste si spätne vybaviť a vedeli by ste spätne sa podeliť o to, čo si vy myslíte, že pomohlo k úspechu vám v tej kariére, k tomu rastu? Ako ste rástli, vďaka čomu? Nech sa páči, zoberte si slovo. Môžem začať ja. Ak sa pozriem na svoju kariéru, tak určite to bola vytrvalosť.
dnešnej dobe sa stretávame s kandidátmi, ktorí prídu, a ja to možno troška preženiem do extrému, v pondelok nastúpia do firmy, v útorok chcú byť tým lídrami, v stredu chcú byť manažermi vedenia a v štvrtok riaditeľmi divízie a v piatok možno generálnymi riaditeľmi. A to dneska asi neplatí v biznise, to znamená, aspoň v mojom prípade to bolo o tom, že som vedel, za kam chcem ísť, mal som ten cieľ a vytrvalo som za ním išiel, a keď teda možno nebolo to jednoduché a neprišlo to z jedného dňa na druhý, ale proste postupnými krokmi som sa dostal tam, kde som dnes a dúfam teda, že to ešte nie je záver mojej profesionálnej kariéry. Veľmi pekne ďakujem. Vytrvalosť určite je jednou z tých vlastností, ktoré k úspechu nevyhnutne patria, ako je to pán riaditeľ dôkazom. Pani, vy máte aký typ na úspech? Ja môžem len potvrdiť slova môjho kolegu, lebo za nás, keď poviem náš taký troška malinký skrátený príbeh, ja som absolvent tejto školy telekomunikácie, kde sa to volala elektrofakulta STU, a ja som skončil v 27. Vtedy akurát prišli všetci tí mobilní operátori, čo je teraz Orange, Slovak Telekom, to je vlastne T-Mobile, Globetel, Eurotel. A v podstate, ak sme skončili, všetci moji spolužiaci išli tieto siete budovať. To bolo úžasné obdobie, vlastne sa to deje tak raz za život, že sa môže vybudovať takáto obrovská sieť. No a my s mojimi partnermi začali podnikať. A tedy bola taká situácia, že moji spolužiaci zarábali 50 000 mesačne, som zarábal 5 000 mesačne. A takto to išlo možno 5-6 rokov, alebo koľko. A potom sa to tak výrazne otočilo, že to podnikanie, alebo respektíve budovanie firmy je taká pomalá záležitosť, budovanie tej kariéry, že nedá nič urýchliť, lebo sa proste nedá nejak oklamať, to všetko chce svoj čas. A kebyže nejakú takú vec, tak my sme boli zvedaví. My sme sa hlavne nebáli. My si povedali častokrát, že tak skúsme to, a čo? Keď sa pokazí, tak sa opraví. Že taký ten, nemá ten strach pred výzvami, pred príležitostiami. Úžasné, takže vlastne s tou vytrvalosťou sa pojí určite aj istá miera osobnej odvahy, možno trochu zariskovať, vedieť si to riziko správne zvážiť. Ďakujeme veľmi pekne za ďalší tip a nech sa páči z druhej strany stola. Ja určite súhlasím s tou vytrvalosťou a s tým nebáť sa skúšať nejaké nové veci. Ja tým, že som sa nebál skúšať nejaké nové veci, tak možno po roku, po dvoch som za určité obdobie vyskúšal projekty v rôznych divíziách, u rôznych riaditeľov divízií a títo ma poznali. Plus aj nebáť sa ísť nejakým nápadom, či už rovno zavedením alebo niekde inde. Možno 2-3 sa nepodarí, štvrtý vám povedia zmen toto a zmení sa to. Možno aj vďaka tomu teraz mám tú pozíciu, ktorá bola povedaná, že som zodpovedný za rozvoj a vzdelávania všetkých ľudí vo firme, čo je 250 ľudí. Takže určite vytrvalosť je dôležitá a nebáť sa, ako bolo povedané, skúšať, ono sa to veľakrát nepodarí, ale potom sa to raz podarí a potom sa to viackrát podarí, to sa lepšie pravdepodobnosť. Veľmi pekne ďakujem. Vidím, že tie vlastnosti máme také podobné a podobné sú nielen medzi nami, preto sme tu, ale aj to, čo vám tu spomíname ako danosti, ktoré vám pomôžu sa niekam dostať, presne tú vôľu spomínali kolegovia, jednak je to o tom vôľa niekam sa dostať a jednak určite zo párkrát padnete, to by možno túto kolega podnikateľ mohol rozprávať, ale nebáť sa, postaviť znova a ísť ďalej. Tá flexibilita, tu sme tu už tiež spomínali, či je to v tom učení, alebo je to v tom zmeniť smerovanie. Ja som ho zmenil asi trikrát, tiež som absolventom tejto školy, ale niekde do fakulty, ja som pôvodne stával tunelár inak, ale to som žiaľ nevyužil. Nepodarilo sa. Inak by som sedel asi niekde inde. A takisto som mal trošku šťastie na to vzdelanie, ktoré mi poskytlo taký ten analytický základ. Prosto vedieť si všetko, čo dostanete na stôl, či je to o biznise, alebo je to o požiadavkách, proste veľmi rýchlo zanalizovať a aplikovať. A to je možno jedna vec, ktorú by sme radi, aby táto škola trošku viac vám dávala. A to je taký ten business feeling, alebo proste ten pocit toho, že to, čo nakódujete, sa pretaví na niečo, čo bude niekedy niekomu zarábať peniaze. Či to je banka, či to je váš biznis, alebo sú to telekomunikácie, prosto vidieť za tým ten biznis. Tu trošku vidím, že chýba a my sa k tomu možno neskôr dostaneme, ako pomáhame tomu, aby sa vám to sem viac dostávalo. Skvelé, veľmi pekne ďakujem.
som mohol doplniť, tak ja som tiež vyštudoval fitku. V rámci tohto predsiedmých rokov som skončila ešte jedna vec, ktorá mne pomohla, že v určitom čase som si uvedomil, že v podstate viem hoci akú úlohu splniť, len na to potrebujem nejaký čas a ten čas sa začal skracovať. To znamená, že veriť si, že to dokážete spraviť a potom sa vám to podarí väčšinou teda. Toto sú veľmi podnetné myšlienky, veľmi vám ďakujem za to, že ste si o ne podelili a poviem vám zároveň aj skvelú správu. Mám pocit, že to, čo hovoríte, študentov zaujíma, pretože nám kladú otázky. A máme tu aktuálne 3 otázky, jednu lepšiu ako druhú. Ja naozaj som trošku na rozpakoch, že ktorú otázku položiť ako prvú, ale veľmi sa mi páči tá teraz posledná, predtým prvá. Otázka znie: naučil som sa programovať. Ako sa naučím komunikovať? To je otázka, by som povedala, veľmi priama. Máme na nej priamu odpoveď? Ja možno poviem trošku kontroverznú odpoveď na to. Obávam sa, že komunikovať, to je, ja to považujem za nejaký dar, keď chcete, alebo respektíve talent, ak chceme. A poviem to z osobnej skúsenosti, ľahšie naučiť človeka programovať, ako komunikovať, je to proste problém. A je to proste o praxi, je to o tom, že človek sa nebojí prejaviť svoj názor, nebojí sa proste prísť myšlienkou alebo informáciou. A predtým, ako samozrejme do akékoľvek diskusie, konfrontácie alebo rozhovoru ide, tak si tie myšlienky usporiada. Ale ľudí má pocit, že komunikácia o tom, postavím sa pred katedru a budem niečo rozprávať študentom a je to vybavené, pretože to možno vidia, alebo myslia si, že to vidia proste na prednáškach. Nie je to jednoduché. Komunikácia je o príprave, je o vzdelávaní sa a možno o takom troška pozorovaní, pozorovať ostatných ľudí. Ja osobne dosť často pozorujem rôzne meetingy, prejavy biznismenov, politikov a pozorovávam v podstate, čo oni robia a snažím sa analyzovať, kde by som možno ja urobil inak, alebo čo by som urobil inak, či už je to v rámci verbálnej alebo neverbálnej komunikácie. Takže kde sa naučím komunikovať? Určite na verejných vystúpeniach a možno povedzme aj v triede medzi kolegami, s učiteľom, s kýmkoľvek proste. Nebáť sa proste prejaviť svoj názor. Áno, vidím, že všetci sa chápete mikrofónu, čo mám veľkú radosť, ale bol tu ešte pán Krampácky, ktorý chcel ešte predtým. Dobre, takže bolo to povedané, zaznelo to, ďakujem veľmi pekne, poprosím, nech sa páči. Ja poviem jedinú vec, komunikujte. Prosto, áno, niečo sa dá niekde naštudovať, niečo sa dá niekde odpozorovať, ale každý máme úplne iný komunikačný štýl a ja by som nepovedal, že existuje nejaký jeden osvedčený. Osvedčené je to, keď vám ľudia rozumejú, čo rozprávate, keď to nejakým spôsobom prijímajú a to sa dá fakt natrénovať jedine tým, že to používate. Takže skúšajte, komunikujte od svojej frajerky cez svojich spolužiakov prosto s každým a presvedčte ich o svojej pravde, uvidíte, že to časom začne stále lepšie fungovať. A ja napríklad osobne som z nejakých testov zistil, že som introvert. Takže by som možno trošku nesúhlasil s tým kolegom, že danosť, to extravertné mi nebolo dané. To som prosto potreboval v svojej práci a tak som sa to nehovoril, že naučil, ale proste som sa natrénoval. A tým pádom si myslím, že aj tí, ktorí majú radšej tú svoju klávesnicu a schovať sa niekde, môžu sa to naučiť. A niektorí kolegovia, ktorých som to naučil, robia teraz AT&T, pretože fakt dá sa to a funguje to. Takže nezatvárajte sa nad tým, že ja som ITK, ja rád mám len ten svoj počítač a s ním si komunikujem. Komunikujte s ľuďmi, lebo to je to najdôležitejšie, čo tu máme. Veľmi pekne ďakujem. Ja súhlasím s kolegami, že treba trénovať a myslím si, ale som presvedčený o tom, že každý sa môže výrazne zlepšiť v tej komunikáciách. Akurát teraz skončil u nás pilotný program Efektívna komunikácia a analytika, čo bol 4-mesačný program, kde bolo 13 analytikov, ktorí počas 4 mesiacov mali každý svojho mentora alebo kouča a cez nejaké workshopy, ktoré boli každý mesiac 1-4-hodinové, kde si vymieniali skúsenosti. Bolo vidno, že na začiatku si stanovili nejaké komunikačné ciele a na konci proste to boli úplne iní ľudia, ktorí dokázali úplne iným spôsobom komunikovať s týmito analytikmi, takže mal naozaj veľmi, tento program mal aj veľmi pozitívny ohlas aj v rámci firmy, preto pokračujeme, budeme mať teraz ďalšie 3 programy, kde budú analytici
pokračovanie pre analytikov, pokračovanie pre testerov, ktorí musí byť trochu prispôsobené a pokračovanie aj pre vývojárov. Nože programátorov, ktorí zase trochu inak komunikujú. Takže ja si myslím, že trénovať, čo najviac tomu pomôcť nejakým programom, nejakým skúseným mentorom, tutorom, ktorý vám aj povie, že toto si spravil zle, toto si inak, alebo aj tí kolegovia, ktorí hrali sme tam nejaké situácie, scénky, ktorí povedali, a toto si mal povedať inak. Rovnaký kolega mu vedel poradiť, takže toto bola veľmi, veľmi pozitívna skúsenosť, že sa tí ľudia dokázali za 4 mesiace relatívne krátku dobu posunúť. Takže trénovať. To znie veľmi povzbudivo, že v podstate štúdium na vysokej škole, keď sa naučíte programovať, trvá tých 5 rokov, komunikovať sa môžete naučiť aj za 4 mesiace. A 4 mesiace sa nedá, to posunúť, nenaučíme sa. Ale dá sa to zásadne zlepšiť. A potom samozrejme okrem takýchto facilitovaných programov s mentormi, s coachmi, s trénermi, samoštúdium, pozorovaním a sledovaním si tej spätnej väzby, ako na mňa reagujú, rozumejú mi a podobne. Takže takto by som možno zhrnula záver k tejto otázke. A máme tu ešte jednu, ktorá ma mimoriadne zaujala a konkrétne je to otázka, že ak človek dokáže komunikovať, ale naopak zatiaľ technicky nezodpovedá perfektne tej požadovanej pozícii, akú má šancu a aké má možnosti okrem ďalších rokov samoštúdia. Máme z druhej strany v podstate. Tak nech sa páči, kto by rád povedal ako prvý. Tak u nás je to o tom, že pri 3000 zamestnancov, ktorých dnes máme na Slovensku, tých možností, ako začať a možno začať budovať si technické zručnosti je nespočetné množstvo. Ja si myslím, že to chce len odvahu. Ľudia, mám pocit, že majú taký pocit znižovania svojich schopností, respektíve boja sa predať svoje schopnosti. Majú pocit, že ešte nie som dobrý v tom, čo proste hľadajú. Niekedy je to možno o tom mať troška guráž a mať proste možnosť, ale teda mať odvahu prísť a povedať, tak viem len 80%, ale som ochotný 20% sa naučiť a som pripravený sa ich naučiť a toto urobím preto, aby som sa tam dostal, dajte mi šancu. A niekedy tá šanca príde, respektíve je veľká pravdepodobnosť, že tá šanca potom príde. Ďakujem veľmi pekne. Ja by som povedal len, že ITčko to nie sú len programátori. Tam je aj kopec iných pozícií, ako napríklad analytici, projektoví manažeri, prípadne testery. A častokrát v prípade analytikov a projektových manažerov tá komunikačná znalosť je o mnoho dôležitejšia, alebo respektíve kľúčová, ako tá programovacia znalosť. Títo ľudia by skôr mali tak rozumieť v zásade, čo tí programátori píšu, ale nemusia rozumieť detaily toho kódu. Čiže keď má niekto dobré komunikačné alebo manažerské zručnosti, tak je podľa mňa preburčený skôr na manažerské pozície v projektoch. Ďakujem veľmi pekne. No, u nás vo firme to je o tom človeku. Nie je to o tom, či kóduje, či niekedy dokonca ani na niektoré pozície ani komunikovať nemusí, ale až toľko. Ale to sa môže časom všetko zmeniť. To síce nebolo v tejto firme predchádzajúcej, som mal asistentku, ktorá vyrastla na členku podpory, teraz už je tuším na druhej line. Poznáte určite prípad bývalej šéfky HPčka, ktorá z asistentky Fiona vyrastla až na CEO. To je vo vás. Hovorili sme to na začiatku o vôli, tento smerovanie môžete zmeniť a dokonca vy ITci určite viete, alebo nie ITci, že to musíme meniť, pretože tie technológie sa tak menia, že to, čo robíte dnes, prosto zajtra robiť nebudete. Už to nie je o tom, že vaši otcovia v jednej fabrike proste robili celý život. To sa nedá. Takže tá flexibilita tam dokonca musí byť a snažte sa jednoducho tie danosti, ktoré máte, predať. Takže príďte k nám a uvidíme. Samozrejme, pozrieme sa na váš životopis, ale otestujeme vás. A dokonca, keď začnete v jednom týme, zrovna som teraz riešil nejakých kolegov, ktorí proste prepli do iného týmu, pretože tam im to vyhovovalo viac. Niekedy prepnú z menej technického do technického a niekedy naopak. Je to o vás, ako sa predáte. Výborne, veľmi pekne vám ďakujem. Z môjho pohľadu, ak niekto vie komunikovať a chce, tak akože to je ten základ, ktorý je v podstate to hlavné a myslím si, že takého človeka by sme zobrali. A ak chce aj byť napríklad technickým, napriek tomu, tak proste sa za krátke zaškolenie môže ísť na projekt a neskôr z neho môže vyrásť solution architekt alebo niekto iný, ktorý potrebuje vedieť aj komunikovať. Takže keď chcete, to je to základ podľa mňa. A budete na sebe robiť, tak veľmi rýchlo môžete sa posúvať a dosiahnuť to, čo chcete.
Ďakujem veľmi pekne za odpovede na túto otázku, ktorú by som teda týmto uzavrela a môžeme sa posunúť na ďalšiu. Sú tu opäť 3 otázky, veľmi ťažká voľba, veľmi zaujímavé otázky dávate. Ak dovolíte, aby som začala možno tou poslednou, ktorá prišla. Verím, že sa nájde potom ešte čas na tie ďalšie, ale veľmi zaujímavá otázka v rámci rozvíjania tých netechnických zručností. Dali ste na rady okolia, alebo ste radšej ste si razili vlastnú cestu aj za cenu chýb? Na ceste k vášmu úspechu napríklad. Nechcete od nás dokonalé návody. To si môžete kúpiť v knižnici a prečítať si to aj od Carnegieho cez toho Drucknera, či ak sa volá. Môžete si to prečítať, je to zaujímavé, on vám dá 100% návody, ale to neexistuje. Takže áno, skúste, nabíte si držku, z toho sa najlepšie naučíte, ale dajte aj na rady kolegov. A dajte na rady kolegov tak smerom nahor, ako smerom nadol. Dajte na rady kolegov, ktorí s vami pracujú, ktorí vás vidia ako také zrkadlo, ale proste to nie je jedna cesta. Tých ciest je viac a vy musíte skúšať. Ste ešte dosť mladí na to, aby ste dostali výprask a aby ste vstali. Nebojte sa. Zase tu zaznelo, nebojte sa, takže toto naozaj by mohla byť aj takou nosnou myšlienkou vlastne v rámci toho rozvoja tých nie-IT kompetencií, nebáť sa toho. Áno. Nech sa páči ďalšie. Ja sa obávam, že tá otázka možno bola smerovaná k tomu, mám počúvať kolegov, ktorí mi hovoria, ako ľahko prejsť, alebo ako sa dostať ľahko k cieľu, alebo mám ísť tou ťažšou cestou, že si to sám odšlapem. Nehľadajte, tak ako kolega povedal, nehľadajte cestu rýchlu úspechu, lebo tá najkratšia cesta, alebo najjednoduchšia cesta väčšinou nebýva tá možno najdlhotrvajúcejšia alebo najudržateľnejšia. Ja si myslím, že počúvať okolie, či sú to kolegovia, rodičia, priatelia, alebo ktokoľvek, je dôležité. Treba sa naučiť, alebo rozvinúť si nejaký, nazvime to zmysel, ak chcete, vydestilovať z toho feedbacku to, čo považujete za dôležité. Ale vy musíte byť vnútorne presvedčení, že to, čo robíte, tam, kam idete, je to správne. Nie je dobré na pol ceste sa otočiť a ísť opačným smerom len preto, lebo vám to niekto povedal, že takto by sa to malo robiť. My si možno dodali iba, že je pol slova naozaj, že sa veľmi ťažko teraz diskutuje v tejto debate, lebo moji predrečníci väčšinou povedia všetko podstatné. Nič sa nebojte, zachovajte pokoj. Tomu, že niekedy, keď si berete spätnú väzbu, tak si vyberiete, že od koho si to beriete tú spätnú väzbu, lebo či ten človek je hodný toho, aby vám tú spätnú väzbu dal, že či to je rešpektovaná autorita, alebo že či ten jeho názor stojí za to, aby ste si ho zobrali k srdcu. A v tej druhej časti, a keď sa pozrieme napríklad na nás, za tých 15 rokov, my sme úspešná firma, kedykoľvek to poviem a postavím sa za to hocikedy. Ale tých pádov a tých prúserov a podobných nepríjemností možno bolo viac ako tých úspechov počas tejto cesty. A napriek tomu stále hovorí, že sme veľmi úspešná firma. Netreba sa naozaj báť takýchto nejakých zakopnutí. Je to normálna súčasť života, súčasť biznisu, súčasť práce. Je to úplne normálne. Treba potom sa z toho poučiť a urobiť nejaké rozumné závery. Ale bude častokrát o mnoho viacej ako tých úspechov, tých neúspechov. Bolo veľmi povzbudivé toto počuť z úst riaditeľa veľmi úspešnej spoločnosti, že v podstate my ľudia zvonku vidíme ten úspech, ale tí ľudia, ktorí ho tvorili, mali občas rozbité tie kolená a tak ďalej a o tom nie vždy vieme, takže ďakujeme veľmi pekne za to, že ste sa toto podelil. Súhlasím so všetkým, čo bolo povedané. Musím to úžasná povedať. skupina. Ak by som na to sa dohodli, samozrejme, dopredu. Ak by som mal povedať, tak aj kebyže vám niekto chce dať radu, tak veľakrát, keď tomu neveríte, tak proste to nebudete robiť a radšej si buknete ten nos a proste to niekedy treba potom naozaj sa to stane a pochopíte, že ako to bolo alebo tak. Ja, aj keď to nie je o radení, ale posledné 2 roky mám vlastného kouča, s ktorým sa stretávam pravidelne a ten mi pomáha nie radiť, ale pomáha mi pozrieť sa na tie moje niekedy neúspechy alebo niečo, keď spravím zle, aby som to vedel sa z toho poučiť. To je podľa mňa dôležité. Keď už padnete, tak má to vtedy význam, keď sa z toho poučíte. To tak znelo dosť ako klišé, ale tak to vnímam. Neviem ako vám v publiku, ale mne pri počúvaní odpovedí od týchto pánov rezonuje v mysli jedno slovo, respektíve súslovie, spätná väzba.
kto si múdry, neviem si spomenúť kto, takže nebudem citovať, teda budem citovať, ale nepoviem autora, povedal, že neexistuje neúspech, existuje len spätná väzba. Takže ak vás to pustí ďalej, je to dobré, ak vás to nepustí ďalej, nie je to dobré, ale je to rovnaká spätná väzba. Dobre, touto otázkou si myslím, že sme sa vysporiadali s hosťou, môžeme presunúť sa na ďalšiu. A oni tak nejak aj viac menej na seba pekne nadväzujú. Ja by som začala možno s tým, že keď príde na pracovný pohovor, interview, čo je podľa vás najdôležitejšie, aby odprezentoval človek? Tak u nás je to určite o tom, ako tá chémia, ako sa hovorí, funguje v tom týme, to znamená, ako ten kandidát zapadne do toho súkolia. V podstate, ako som tu spomínal, je to v podstate o tímovej práci. Ten výsledok, finálny produkt, ktorý dávame zákazníkovi, alebo služba, to je jedno, je v podstate súslednosťou akcií alebo aktivít, ktoré robí viacero ľudí, ktoré musia na seba logicky, časovo aj kvalitatívne nadväzovať. A pokiaľ niektorá z tých častí pokrývkáva, tak je to potom problém, zákazník sa sťažuje a pre nás živí zákazník, to znamená, že zákazník je ten, ktorý má dostať službu, to znamená pozrieť sa na to, akých ľudí mám, aké individuality, aké personality, aké zručnosti a ten daný kandidát, keď príde na pohovor, že či teda zapadne alebo bude schopný sa integrovať do toho týmu, to znamená, bude naozaj sa stane súčasťou toho týmu, alebo bude ten, ktorý bude práve pôsobiť tie problémy a to sú možno tie najdôležitejšie atribúty, na ktoré, alebo jedny z dôležitých atribútov, na ktoré potom pozeráme pri pohovore. A to znamená teda, že aj na tú technickú, aj na tú netechnickú časť sa pozeráte, áno? Samozrejme. Dobre, ďakujem pekne. Podľa mňa kandidát by mal byť hlavne prirodzený. To znamená, nemal by sa dať do žiadnej polohy, ktorá mu nie je príjemná, lebo to skôr či neskôr tak tá pravda vedie najavo, ale nebude sa cítiť tej firme komfortne, ani firma s ním. U nás my máme viackolové pohovory, napríklad v prvom kole naša kolegynka, ktorá je na tom peknom červenom stánku tu na rohu, tak zisťuje, či ten človek vôbec, opäť ako hovoril kolega, či tá chémia funguje, či vôbec by mohol v našej firme pracovať a pritom sa cítiť dobre. A keď sa tento prvým kolom my prekopeme, tak potom u nás to pokračuje ďalej, že už konkrétny team leader pre danú oblasť opäť už potom preverí tie vedomosti, že či sú dostatočné a opäť, či si vie predstaviť s týmto konkrétnym človekom pracovať. A že tá chémia možno je dôležitejšia, ako, nie že veľmi, ale je veľmi dôležitá možno na také úrovni podobne ako aj s tými IT skillmi. Lebo my potom napríklad máme adaptačný proces, my toho človeka naučíme tým technológiám, ale tú chémiu, to sa nedá naučiť, tomu bude alebo nie. A tou chémiou teda zrejme rozumieme, že či zapadá do spoločnosti, do tej kultúry firemnej. Áno, napríklad, či zdieľa rovnaké hodnoty. My sme svojho času boli také, že rodinná firma. A neskôr som sa to zvedel a som o tom úplne presvedčený, že rodinná firma, že to je v podstate zle. Lebo napríklad, keď máte brata alebo otca alkoholika, tak to nevymeníte. Proste otec a stále bude otec. A my sme sa tak začali orientovať také, že komunitná firma. Komunitná firma to je také, že je istá nejaké spoločenstvo ľudí, ktorí zdieľajú rovnaké hodnoty, majú rovnaké ciele a tá komunita proste zo svojho kruhu vytlačí tých jedincov, ktorí tieto hodnoty nemajú rovnaké. A toto sa nám veľmi osvedčilo, že nie je rodina, ale komunitná firma. Veľmi pekne ďakujem. My nie sme úplne rodina ani komunita, nás je trošku viac, ale máme výhodu v tom, že nie je nás ešte tak veľa, aby sme nemali taký ten duch toho, ja neviem, pionierského. A do toho ducha je niekedy fakt dosť ťažké zapadnúť a zobražte mi vietor z plachet, keď ste povedali o tej prirodzenosti. Fakt byť sami sebou. Pretože my sme tie pohovory už absolvovali na oboch stranách pomerne často a najsmiešnejší bol asi jeden, keď prišiel chlapec, ktorý úplne podľa príručky, proste, keby si to odfajkovával a išiel podľa toho. To bolo tak naučené a také smiešné, nemal šancu. Ale na druhej strane príďte pripravení. Prosím vás, príďte na čas a dajte na ten prvý dojem. Je to žiaľ niekedy aj o tom oblečení. Ja viem, že niekedy ľudia z tejto komunity už z takého vzdoru prídu, ja neviem, v kapsáčoch a podobne. Odčítajú si tým body, stále môžu vyhrať, hej? Pretože stále máte šancu, ale
na čo si odoberať tie body. Proste nemusíte prísť v obleku, ale prísť normálne, slušne oblečený a určite príďte na čas. Keď tomu manažerovi zoberete z toho pohovoru 5 minút, tak on vám pravdepodobne zoberie ďalších 40 a ukončí to za 10 minút. Takže príďte pripravení, ale nepreháňajte to s tou prípravou s nejakými príručkami. Pripravený znamená vedieť, o čom tá firma aspoň je, vedieť, čo tam chcete robiť, vedieť, kam smerujete, to sú také tie štandardné otázky, ale nemajte príručkové odpovede, lebo to je strašne vidno. Ja by som vám doplnil, že mňa strašne irituje, keď príde kandidát do firmy a nevie o tej firme nič. Že nevie, čo robíme, kto sú naši klienti. To sa ešte stáva? To je veľmi zaujímavé, pretože internety sú plné rád, že práve tomuto sa máte vyhnúť. Ďakujem za spätnú väzbu pretrh. Ja by som možno povedal jednu vec, keď idete na pohovor, nepozerajte na internet, lebo naozaj tam tých rád je strašne veľa a väčšinou nefungujú, bohužiaľ. Internet je super, ale pri príprave na pohovor skôr nie. V rámci prípravy na ten samotný obsah pohovoru, áno, no samozrejme. Všetkého veľa škodí, takže sme v nejakej tej harmónii. Nech sa páči. My máme tiež Jackolové, veľmi podobné, ako to povedal kolega. Náš stánok je potom tam, tomu zabol povedať. Akurát mi HR-ko dáva, takže som splnil jedinú povinnosť, ktorú som mal. Dobre. Ja to nebudem hovoriť a opakovať to, čo bolo povedané. Niekedy, keď ja som na tom pohovore, tak možno viac dávam dôraz na to, že ako ten človek hovorí, skôr ako čo hovorí. Hlavne keď tých analytikov berieme, lebo to vidno, ako rozmýšľa, položiť nejakú otázku. Aj keď na to nevie odpovedať na tú konkrétnu, ale ako sa s tým vysporiada, pre mňa nie je podstatné, či vie UML danú vec, ktorú sa ho spýtam len tak, alebo hoci čo iné. Je dôležité, že ako na to zareaguje a ako o tom porozpráva. Aj u zákazníka sa mu môže občas stať, že nebude niečo vedieť. Musí z toho vedieť vyklúčkovať, napríklad. Ja by som povedal, že dôležité pri pohovore je nechať sa vyviesť z rovnováhy. Stretol som sa s ľuďmi, ktorí prišli na pohovor práve ten, kto pohovoruje, ak je to človek, ktorý je skúsený v oblasti HR a staffingu a je to profesionál, ktorý sa tým zaoberá, tak práve jeho úlohou je vykolaiť toho kandidáta, dostať ho z tej rovnováhy, možno z toho naučeného skriptu, ktorý má proste z toho harmonogramu, nechať sa vyviesť z miery, proste naučiť byť prirodzený. Ja som sa stretol s jedným známym, ktorý prijímal obchodných zástupcov do svojej spoločnosti takým spôsobom, že ich posadil do auta a previezol sa s nimi po Bratislave. A samozrejme vodili po takých miestach, kde boli najväčšie zápchy a proste kritické situácie a sledoval, ako sa za tým volantom pri rozhovore s ním budú správať, aby zistil, aká je prirodzená reakcia na stresovú situáciu, na nepredvídané udalosti. Takže ten pohovor môže niekedy vyzerať naozaj veľmi bizarne, ale je to len o tom, že spoločnosť, ten, kto vyberá tých ľudí, chce zistiť, akí tí ľudia vo svojom prirodzenom prostredí, vo svojich prirodzených reakciách sú, to je celé. Dobre, veľmi pekne ďakujem za zaujímavý zážitok. To s tými autami a zápchami v dnešnej Bratislave asi nie je až taký veľký problém nasimulovať takéto situácie stresujúce. Ja by som sa rada posunula ku ďalšej otázke, pretože nám sa tu krásne kopia. Ja by som rada nechala zahlasovať, lebo naozaj čas beží a otázok sa kopí. Je tu niekto, kto vyslovene si praje tú otázku ohľadom podnikania, alebo sa budeme venovať ďalej téme zamestnania? Môžete hlasovať cez slajd alebo zvihnúť ruku, ako chcete. Kto je za podnikanie? A kto je za zamestnanie? Je ich viac teda, ale určite sa dostaneme, či už teraz, alebo offline, potom aj k otázkom ohľadom podnikania. Takže, veľmi otázka, chcel by som sa zamestnať ako programátor, ale nepracoval som ešte v oblasti IT. Ako by mohli vyzerať prvé týždne vo vašej firme? Prezradíte? Tak prvý deň sa vyplňujú kadejaké dokumenty, čítajú sa interné poriadky a také rôzne príjemné veci, BOZP, ako bezpečnosť pri práci. Proste prvý deň je úplne zabitý a zbytočný, to je... Možno aj druhý. Možno aj druhý. Ale potom už zostane ten kandidát, respektíve už nový zamestnanec prideleného nejakého tutora alebo mentora, ktorý ho bude sprevádzať celým adaptačným procesom. My máme počas tých 3 mesiacov skúšobnej doby taký adaptačný proces rozfázovaný, veľmi je prispôsobený tomu, ako si povedal, aké zručnosti alebo ako seniorný ten kandidát je.
chalanov zo školy, oni to prejdú si celé, keď niekto má 10 rokov praxe, tak vlastne na druhý deň, ak nastúpi, už pracuje. Vlastne cieľom je adaptačného procesu, aby čo najrýchlejšie bol efektívny a začal prinášať pre firmu tú hodnotu, vlastne to, kvôli čomu tam nastúpil. Čiže prvý deň, ak sa pýtali, tak je taký naozaj nudný, a ten druhý, tretí už potom začne naozaj to, čo očakávali. Veľmi pekne ďakujem. Nech sa páči ďalšie páni. Tak v našej firme je to veľmi podobné s tým, že snažíme sa čím skôr dostať toho človeka, aby začal niečo robiť. Možno je to v začiatku nejaká interná aplikácia, ktorú vyvinie, ale potom veľmi rýchlo sa postáva pod dozorom nejakého seniorného človeka, začne robiť na projektoch. Samozrejme musí sa zaškoliť tej technológii, ale je to čím skôr sa dostať naozaj do toho projektu a používame aj tieňové riešiteľstvo, tak to voláme. To znamená, že síce programuje akoby to isté ako ten druhý človek, zatiaľ sa to nepoužije, ale robí naozaj na niečom reálnom. Vie to porovnať, ako to asi funguje. Veľmi pekne ďakujem. No, u nás to nie je ani o jednom, ani o 2 dňoch, ale u nás sa môže stať, že ešte večer letíte do Paríža. Jednoducho, my vás nepríjmame na to, aby ste tam vysedávali, ale na to, aby ste robili a prinášali nielen tie peniaze, ale vy sa tým učíte. Takže tu bola otázka, keď ešte nepracoval v IT. No asi z nejakého dôvodu sme vás tam nahajrovali a ten dôvod je, že prosto máme projekt, kde takého človeka potrebujeme. Teraz máme jednu kolegyňu, toť v Rakúsku, ktorá prišla s tým, že bude robiť nejakú administratívu v rámci projektu. A behom 2 mesiacov jej dali riadiť celý projekt, pretože proste bola potreba, bola vôľa, boli schopnosti. A ona to teraz riadi a museli ste ju byť, ona je úplne šťastná. Proste príde vždy taká usmiata do toho ofisu, lebo proste naplnila sa a to, čo robí, ju baví a máte dvere otvorené. A na to riadenie projektov v rámci, hovoríme o IT projektoch, je tam teda dôležitejšia tá IT znalosť alebo také tie mäkké zručnosti ako komunikácia, prezentácia, vyjednávanie alebo nejaké iné? Nebavme sa celkom o prioritách, ako musíte vedieť aj jedno aj druhé samozrejme, lebo s tými ľuďmi musíte vedieť komunikovať. Ale keď viete len IT, tak si to síce pekne rozoberiete ten kód, ale neposuniete ten projekt ďalej a zase keď viete len ja neviem, manažovať, tak nemáte moc čo manažovať, pretože neviete vôbec, jak tí ľudia fungujú. Neviem, či niekto z vás tu bol na workshope, ktorý tu naša firma poriadala. Tam bol zhodou okolností tiež taký mladý chalan, ktorý mal úplne vyholenú hlavu, ale v tej hlave má schopnosti manažera aj ITčka. A to je niečo, čo by som veľmi doporučoval aj vám, proste skúsiť tieto veci sklbiť. Nie každý to v sebe má, ale myslím si, že väčšina z vás to v sebe skôr či neskôr môže mať, keď chcete. Veľmi pekne ďakujem za doplnenie. Pán Krapácky, nech sa páči, by ste chcel ešte dodať? No, pravdepodobne tá otázka smerovala, keď by ste napríklad niekto z vás nastúpil do firmy, keby som len pár tak ešte detailov povedal k tomu, že obvykle také 2 až 4 týždne, ale väčšinou to býva tak menej, je čas určený, aby sa ten človek samoštudioval, prípadne s pomocou naštudoval nejaké technológie, ktoré, tak ako sme sa dohodli, že budeme na starosti. Potom nastúpi na projekt, to obdobie trvá možno 4-6 týždňov, že bude s niekým tiež šedovať, ako to robíte vy. A potom ten tretí mesiac, posledný toho skúšobného obdobia, už by mal plniť samostatne tej úlohy. Že vlastne my si chceme presvedčiť to, ako sa vie učiť a či sa vie naučiť, ako vie robiť s niekým, s nejakým supervisorom a ako vie robiť samostatne. A po každom tom období u nás je taký rozhovor s tým priamym nadriadeným, kde sa zhodnotia tie progresy a prípadne akože keď to nepôjde dobrým smerom, tak sa aj rozlučíme s tým kandidátom pri týchto milníkoch. Dobre, ďakujem veľmi pekne. Ešte by som vám dodala priestor na poslednú odpoveď. Asi nepoviem nič nové, lebo je to presne to isté. My naozaj ľudí po tom formálnom, legálnom preškolení o ochrane zdravia pri práci a požiarnej ochrane a podobných veciach, ktoré ako zamestnávateľ musíme urobiť. Pridelíme mu v podstate mentora, tutora, kouča, ak chcete. A s tým človekom v podstate naozaj jednak samoštúdium, jednak v podstate nejakým shadowingom pozerá na to, respektíve sa zúčastňuje toho procesu ako keby zaškolenia
po istom čase, čo je väčšinou 4 až 6 týždňov, sa tie role obrátia a ten coach, mentor, alebo teda človek, ktorý toho človeka učí, práve pozerať cez plece, pozerať mu na prsty a zistuje, že či to, čo sa do ňoho investovalo zatiaľ, sa nejakým spôsobom zúročilo. To znamená, ten človek už sa troška nejak orientuje v problematike, pozná tie veci, ale skôr nemyslím problematike tej technickej, ale skôr problematike interných procesov a pravidel, ako to funguje. Bo tie technické zručnosti si človek priniesie do sebou a to je to, prečo sme ho presvedčili na to pohovor. Veľmi pekne ďakujem. Musím povedať, že táto diskusia naozaj, myslím si, že by sme mohli celú noc rozprávať o týchto veciach. Viem, že je to noc príležitosti, ale určite nastal čas na to, aby ste využili aj iné príležitosti už v rámci iných workshopov, iných prednášok. Ja by som potom samozrejme všetkých tých, ktorí nestihli dostať odpoveď na svoju otázku, prosím, navštívte potom relevantné stánky, či už tu, alebo iným spôsobom určite sa nájde cesta k nejakému networkingu. Ja by som vám chcela poďakovať najprv samozrejme pánom za váš čas, za to, že ste prišli, za to, že ste sa s nami podelili o všetky tieto informácie a vedomosti. Vám všetkým taktiež za váš čas, ktorý ste venovali, za otázky, za úžasné podnetné otázky, ktoré nás určite všetkých pohli k tomu, aby sme sa trošku zamysleli nad tým, čo vlastne tvorí náš úspech. Uzavrela by som asi tento blok, túto diskusiu slovami, ktorá zhrnie to, čo povedali páni. Tá cesta k úspechu vyžaduje vytrvalosť, vyžaduje odvahu, vyžaduje schopnosť postaviť sa znovu po akomkoľvek páde. A za seba by som možno len dodala, že vlastne tá cesta k úspechu, aj keď môže byť strmá, odkračate ju na dvoch nohách, a to na vašich technických zručnostiach a na vašej schopnosti vychádzať s ľuďmi. Takže ja vám prajem všetkým veľmi veľa úspechov, ešte raz vám ďakujem, príjemný zvyšok večera vám prajem a vám taktiež ďakujem. Dovidenia.